Približne 50 študentov z ružomberských stredných škôl nabralo odvahu a zúčastnilo sa podujatia s názvom Čítanie na námestí Live. Akcia poukazovala na nedostatok čítania. Toto je teda live čítanie na námestí. Katolícka univerzita v Ružomberku v rámci európskeho projektu Grundtvig, ktorého cieľom je rozvíjanie aktívneho čítania, bola hlavným organizátorom tohto výnimočného podujatia. Treba dať do povedomia verejnosti potrebu čítania, tým pádom seba zdokonaľovanie, tým pádom sa zvyšuje študijná úspešnosť alebo kritický postoj voči čitateľskej stagnácii. Filozofická fakulta oslovila všetky stredné školy v Ružomberku. Výsledkom bolo 47 študentov dobrovoľníkov. Tí si vybrali v univerzitnej knižnici ľubovoľnú knihu. A potom v tej knihe, aby najlepší, najzaujímavejšiu stranu tie podľa nich. A potom, aby sa odvážili prísť sem na námestí pred verejnosti a prečítať to, čo oni si vybrali. Zúčastnení študenti vidia v podujatí veľký zmysel. Tak ja si myslím, že je to veľmi dobrá akcia, aby sa zaujali mladí ľudia, lebo je dôležité, aby sme začali čítať. Čítanie je veľmi podstatné v našich životoch aj pre rozvíjanie inteligencie, otváranie okien do budúcnosti a určite knihy sú veľmi podstatné pre náš život, ako všeobecne pre ľudský rozvoj. Myslím si, že aj keď vidíme tu tých ľudí, možno, že sa až tak nezastavujú, ale tak určite tých pár nájde sa, ktoré si možno vypočujú aspoň kúštek z tohto rozhovorov a možno si sa trošku zamyslia. Naozaj si sadne k tej knihe a začne čítať. Verejné čítanie na námestí malo byť motiváciou a uvedomením si, že čítanie je potrebné. Takéto uvedomenie môže prispieť k tomu, že snáď oslovíme túto širokú verejnosť. Z Ružomberka pre televíziu Lux Jakub Krška.